FK Rača Bratislava, a FK Slovan Mrš. Maška mi ja ni telefon už ne zbiha. Nekedy mi ja skupio ovdje telefon. To sam počuo. Ubiju! FK Slovan Most pri Bratislave 2. Još gol strelil kapitán mužstva. Majstor 4-0, keď gol. Tridsiata druhá minúta zápasu. Musel spokojný, aj dobre tie defenzíve sme hrali, sme to pokrývali, škoda to jednou golu, ale tak tiež on, Filip sa učí, je to z dorastu brankára, ale nič nebudeme vyčítať, treba ho pozbudiť. Ale hovorím, že on, akože ja som spokojný s výkonom chalaňov, že sme jazdili celý zápas a o to nám išlo. V druhom polčase ste sa aj prestredali, dali ste šancu chlapcom, ktorí zvyčajne sedávajú na lavičke náhradníkov. Áno, tak ako mám teraz, ako mám niektoré posty pozdvojované, čiže je prakticky jedno, že koho dám hrať, to je len na mojom rozhodnutí, že koho dám hrať, lebo tí chalani sú na jednej vlnovej dĺžke, čiže taká správna motivácia aj pre nich, že makajú, jazdia, chcú a to je vidieť aj na tréningu, lebo všetci chcú hrať, samozrejme, že nemôžu všetci hrať, ale hovorím, že keď nastúpa do toho zápasu, že aj tá kvalita tam ostáva, čiže
idú jak žeravie a to som veľmi rád, že máme teraz tie zvolené posty a ideme makať ďalej.